Do práce remeselníkov, ako i života ľudí v minulosti, mohli návštevníci nazrieť aj vďaka programu Ozveny tradícií. Prostredníctvom hovoreného slova s predvedením autentických nástrojov a náradí sa zoznámili s ľudovými hudobnými nástrojmi, s výrobou textílií a ľudových odevov. Program je teda ladený tak, aby prezentoval kultúrne, ale aj duchovné bohatstvo. Mesto Trstená je veľmi úzko späté s trstenskou keramikou a táto keramika je nielen užitková, ale je vhodná aj ako darček, takže aby vedeli, že stále to tu je, kde si to môžu zakúpiť, kde sa môžu naučiť, napríklad na tom hrnčiarskom kruhu, maľovať, aký je postup práce, takže aby ľudia mali prehľad, čo to znamená vytvoriť taký krčak z hliny. Súčasťou slávnosti bola aj prezentácia publikácie s názvom Trstenská keramika. Celá vlastne technológia keramiky je tam napísaná, čiže môžu to používať aj generácie po nás. Je to tam pekne vlastne všetko popísané, kde sa hlina kopala, ako sa spracovávala, ako sa to sušilo, palilo a ako sa to robí aj dneska. Počas podujatia nechýbal remeselný trh spojený s ukážkami remesiel, komunitní predajcovia, tvorivé dielne, vypaľovanie hlinených výrobkov v peci pod holým nebom, ako aj atrakcie pre deti. Remesel zaniká. Keď takto sa ukáže každý, tak sú ľudia, sú takí niektorí, že ktorí majú vzťah k umeniu a že sa im to páči a začne nejaké remeslo robiť. No. Ja konkrétne robím sviečky z pčelieho vosku. To je stará technológia, tak zhruba okolo 7. 14. storočia. A my si veľmi ceníme tie miesta, kde sa vlastne produkujú a propagujú remeslá. Program oživili ľudové piesne a tance v podaní poľských či oravských folklórnych skupín. Oni odvečej komedie, keď mu stelovie,